Čaute ľudia, vítam vás pri novom videjku. Dneska si zahráme Hľadaj. Ide tu o to, že pustím vám tam pár fotiek a vy ma budete musieť nájsť. Ak kto ma nájde na všetkých fotkách, tak ten má u mňa malé bezvýznamné plus. No, ak ste tento test zvládli na 0 až 1 bod, pričom maximálka je 9, hej. Takže ak ste zvládli na 0 až 1 bod, máte IQ mŕtvej veričky. Ak ste to zvládli na 1 až 3 body, máte IQ bežiaceho slona. Ak ste tento test zvládli na 3 až 5 bodov, máte IQ futbalovej lopty. Ak ste tento test zvládli na 5 až 7 bodov, máte IQ serúceho psa. Ak ste tento test zvládli na počet bodov 7 až 9, máte moje IQ. Čaute.